Ja som raz počul pekný názor, ktorý hovoril o tom, že demokracia to je pekná vec, len to strašne dlho trvá. Proste musíme diskutovať, musíme si vypočuť rôzne názory, zladiť ich do nejakého výsledku. Napriek tomu som presvedčený, že o vážnych veciach, ktoré to mesto čakajú, zoberme, povedzme, opravu starého mosta, zoberme otázku PKO, zoberme otázku električky do Petržalky, zoberme 100 ďalších vecí, napríklad Národný futbalový štadión, by mala byť verejná diskusia. Čiže malo by byť normálne organizovať verejné diskusie a nie len o takýchto veľkých veciach, ale aj o menších veciach. O tom, či niekomu za domom vyrastie parkovací dom, aj o tom chcú ľudia diskutovať. Vy ste neverili, koľko príde na pozvanie, že pred vašim domom bude parkovací dom, príďte. Plná školská jedáleň, 250 ľudí, ktorí sú nažavení a ktorí potom boli sklamaní, ale však vy ho ešte nejdete stavať, na čo ste nás zavolali? Hovorím, ale preto, lebo keby sme ho už začali stavať, už by ste tu len nadávali, že to nechcete a neviem čo. My sa vás pýtame, či by tam mohol byť. Aha, takí boli zaskočení z toho a pre mňa bolo obrovským úspechom, lebo takéto zhromaždenia končia kategorickým nie. Akékoľvek výstavbe ľudia hovoria, nechceme, nebude, nemáme záujem. Tu sme skončili na remízu. Povedali, že za istých podmienok možno povieme áno. Čo bol veľký výsledok toho zhromaždenia, dávam to ako príklad konkrétnej skúsenosti, kde proti vám sedí 250 ľudí, ktorí majú svoj záujem, že aby sa nič v ich okolí nezmenilo a vy máte záujem, že im tam chcete postaviť parkovací dom, lebo už nie je kde parkovať. A to je tá racionálna báza, na ktorej sa tá diskusia dá viesť. Čiže verejné diskusie ako nástroj na komunikáciu s ľuďmi, kde na jednej strane je politika alebo politici, na druhej strane sú ľudia, je tam konkrétny problém a buď sa bavíme o veľkých veciach, ako je D4, R7, okruhy, ktoré majú odchýliť tranzitnú dopravu okolo Bratislavy, aj o tom sa dá rozprávať, ale niekedy je to konkrétne ten park alebo betón, ktorý majú vyliať pri mojom dome a ja chcem vedieť, že či áno, či nie, alebo mal by som mať možnosť sa vyjadriť, či áno, či nie.